Takže dneska sa pozrieme na riešenie hádok vo vzťahu podľa Terky. Když se pohádáme, chodíme přespat na hotel. Hodně lidí si myslí, že je to takové zvláštní, ale mi upřímně nepřijde. Áno, to je u nás taká bežná realita. Ja aj počujem tu pod balkonami väčšine niekto ťaha kufor, takže už ho poviem si, pani Fazekašová sa pohádala. A niekedy, keď príde hadkové obdobie, tak samozrejme všetky hotely sú kompletne vybukované. To dnes bude totálny bizár. Protože lidi ve vztahu dělají jednu chybu a to je to, že musíme si uvědomit, že každý řeší konflikty jinak. No, ono v mnohých vzťahoch stačí ísť napríklad do vedľajšej izby a potom sa snažiť o nejaké uzmierenie, ale život s Terkou nie je dosť len finančne náročný, ale vlastne ty si potom ešte po hadke nútený si buknúť hotel a keďže máš vyšší štandard, tak to musí byť aspoň 100 eur za noc. V malom takom vzťahu by ti možno stačilo zjesť nejaký hotdog na pumpe a vrátiť sa domov. A když se třeba pohádám s Tomem, tak to ve mně zůstává dost dlouho, možná dokonce i 3 dny. Nie, to vôbec nebude lacná záležitosť, však to ťa vidia na 10 000 korún, 300 euríky treba zaplatiť za hotely. To ešte podotýkam, ja som si ich celých nasledoval, takže oni vlastne žijú v prenajatém apartmáne, ktorý je súčasťou nejakého hotela, kde majú vlastne aj kuchyňu a tak, kde tam určite platia pálku a on ešte musí ísť vlastne z tohto hotela pražského na ďalší hotel si zaplatiť. A to by som bol extrémne zvedavý, že čo tam ona vlastne tie 3 dní robí. Že já emoce zpracovám takovým tím stylem, že opravdu potřebuju být sama, potřebuju s nima sedět, potřebuju pak si tu hlavu prostě zaplnit něčím jiným. Takže predstavte si tam teraz Teresku, ako tam ona sedí, chudák, ona s týmito svojimi emóciami vlastne z toho týždňa jej absolútneho nič nerobenia, pretože ona podotýkam, nevarí, neupratuje, chodí vyžerať iba všetky okolité reštaurácie, chodí na nakúpiť darčeky a vlastne pre svojho chlapa iba je akože nejaká tá podpora psychická, ktorá si ho na všetko vypočuje. No napíšte mi na to vy svoj názor, že či je to akože takto normálne. A samozrejme pre ďalšie takéto videá mi nezabudni dať like a follow, aby si nezmeškal.